veľmi ťažký zápas. Máme zranených hráčov, nastúpili sme 14, ďalší dvaja sa ešte počas zápasu zranili, takže o to ťažšie sa nám hralo. Jediné, čo ma teší, že dostali šancu aj ostatní hráči, dostal sa aj Bumbera do brany a že mali sme aj svetlé momenty. Veľmi ťažko sa hraje proti takému superovi, veľmi ťažko. Ja obdivujem hráčov, že aj takto vydržali. Niektoré zákroky neboli rovnako posudzované na jednej a na druhej strane. Ja si myslím, že asi 4 alebo 5-7 metrových hodov sme nemali zapískaných. Lebo keď hráč trénuje a že má vnikať a má oné, tak nemôže to nikto vrátiť na voľný hod. A myslím si, že to, že ako budeme hrať ďalej, ukáže, koľko bude zranených a že s tým, že prídu lepší superi a teraz nechcem podceňovať Topolčany, lebo veľmi sympaticky hrali. Oni hrali svoju hru a dokonca sa im aj darilo, že náš výkon pôjde hore a že konečne ukážeme s divákom aj nejakú hádzanú, lebo ja už tretíkrát sa im musím ospravedlniť, že to nie je to, čo my chceme tu predvádzať v tejto aréne alebo v tejto hale.